Čaute, ja som FIFO a vítajte pri ďalšej časti z hry Rust. Ako si môžete všimnúť, som v úplne inom dome. No. A to z jedného prostého a sprostého dôvodu. Včera som išiel hrať Rust a že si nahrám ďalšiu časť, že nazbierame drievko a tak. Chápete ma. No. A prosím vás pekne, ja si zapnem hru a spamnem sa na tom svete, na ktorom som skončil, a môj dom nikde, proste nikde. Mne proste, buď mi ho podpálili, čo pochybujem, bo už bol z kameňa, alebo sa zrútil, alebo mi to dokafral update, čo mi vyskočil, i keď keby to bol updateom, tak to sa mi stane aj teraz, alebo zase mi updateovalo tú hru. Čiže asi tak. No. Bol som smutnúčky. Veľmi smutnúčky. Nevedel som, čo mám robiť, ty kokos. Tak som napísal našemu kamarátovi. Počkaj, idem rovno pozrieť, či tu není. Ja aj vlastne nie. Ja som tu momentálne sám učičky. Proste nikto mi nepomôže. Ak skapem, tak budem skapatý a budeme všetci smutnúčky. Teda hlavne ja. No. Tak som proste napísal nášmu kamarátovi Švédovi, či Holandianovi, či čo to bol za entitu. No. Som mu napísal proste niečo v takom zmysle, že čau, zmizol mi dom. Je to možné? On. Čo? Ako zmizol? A ja pozerám, že no. Včera som, v sobotu som vypol hru. Včera som si ešte zapol, hral som. Teraz prídem naspäť a môj dom nikde. On pozerá. Chvíľu ticho, neozýval sa a zrazu, že počkaj ma tam, idem. Pozerám, tak okej. Okay. Tak som ho počkal. Prišiel na určené miesto, zase na člne, ako vždy, a pozerá, behá a pýta sa ma, kde ten dom stál. Pozerám, reku, tu. On pozerá, tu máš revolver a pomôžem ti postaviť nový. Pozerám, OK, super človek. No, čo sa nestalo? Samozrejme, ako to dopovedal, hodím ten revolver, hej, zlatý, ja som si ho odložil jedno s druhým, tamto, hento, onento. No a zrazu sa z jeho postavy vynorilo prasa. Proste predstavte si, že stojíte jeden proti druhému a zrazu jeho napadne prasa s tým, že vy sa ho chcete pokúsiť zachrániť. Tak ja, dobrá duša, krompáč som mal, no tak som začal to prasa biť, samozrejme, viete, chápete, že tak je to kamarát. No, lenže som nerátal s tým, že zabijem jeho. Kokos, som mu písal prepáč, ospravedlňujem sa tamto, hento, onento, že to som fakt nechcel, aby sa toto stalo, že ja som ťa chcel zachrániť, že tam bolo prasa, jedno s druhým som vravel, aj najskôr mi písal, že debilko a tak, a potom sa ukludnil, povedal, že som tam a tam, doniem z mimoje veci. Tak som zobral jeho veci, zobral som čln, a šiel som za ním. Prišiel som na ostrov, hodil som mu veci, ešte mi hodil blázon aj Thompsona, čo som nepochopil, lebo ktorý normálny človek, keď ho zabijete, tak vám hodí ešte ďalšiu zbraň. No tak a pomohol mi nasekať také drevo, kamene a pomohol mi postaviť nový barák, v ktorom som momentálne, ako vidíte, tak som už pokročil nejako, mám aj bedne, mám nový krb. Už dokonca začínam aj železo dávať. Tunaka mám samozrejme dvoje dverí. Všetko to bude zo železa, aby mi ho nemohli zničiť. No, tamto smerom k moru má barák on. A Tunaka
takto tu, vidíte tam strechu, to má jeho kamarát alebo kamarátka, neviem, bolo to ženská s holou cicinou, keď som to videl. No, ospravedlňujem sa inakšie vopred, budem vyjedať vifónku, ktorá už je skoro studená, takže budem mňam. No. Mal by som sa najesť trošičku. Eat. OK. Už sem plnej. No. Viete čo, ja tú vifónku zjem a ozvem sa znova. Takže tak, už máme ráno, spravil som si chytro ďalšiu pec. Toto môžem zobrať preč, toto tu môžem nechať. Takže nejak tak. Dobre. Ideme senka hore. Cestu porozbijame všetko, čo nájdeme. Pretože tu, v tejto hre je celkom dobré rozbijať aj súdy. Padne vám tam taký ten skráp a keď nejaké bandasky a blbosti, čo vám sem tam aj bodne, keď vám to padne, hej, proste. No, a tak. Máme blízko cesty, čo je fajn. Máme aj luk. Neviem, čo mám za sebou kladivo, ale nevadí. Dorazím naskôr tu už. Tak nám nie, ľudia, že sme ju nevyužili. Ideme pozrieť senka teraz. No, keď som bol len raz. A to som utekal pred vlkmi, lebo začala noc. Čiže... Bolo by fajn to tu preskúmať. Ideme rovno tamto. Pretože... Potrebujeme veľa železa. Veľmi veľa železa. Pretože... Chceme si spraviť... poriadne opevnenie. Tak nám ho je treba. Škoda, že ten barel nemôžem zobrať, Kriste, pane. By sa bodol. Momentálne. No, aha. Vždy tu. Toto vyhodím, nech sa tu môže znova spamnúť. Čo tu máme? Toto vyhodím. To môžem sem dať. Tak, aha, čo tu máme, dobre, tak tu rastujeme, dobre, sorry gitara, viem, že som gitarista, ale zase každú somarinu brať nebudem, lebo... Na čo? Dobre. A potrebovali sme prísť sem. A vlastne... Aba, sem. Dobre. A dáme toto. A. Tak. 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 Skúsime aj toto. No a ideme to vlastne skúsiť. No, toto všetko mi skrap dá na toto, malo by, hej. OK, tak nie len na to, no, dobre. Dobre vedieť. Takže viete, ako to funguje, ideme rašovať súdy. Uvidíme, čo v nich bude. Scrap a toto, a to bolo čo? Preč. Budem nechávať somariny tu nejaká, lebo
Na čas by došli miesto zoberať. Dobre, to želo sa zíde, OK. Oho. Nie, tak. Tu sa dá skrapnúť za celkom slušnú sumičku. Toto bolo čo? Nedá sa naučiť, už vieme. OK, bye. Hang you. Nechcem toho chlapca zneužívať veľmi, lebo ako vidno, že má všetko, že má prehľad, ale na čo zneužívať proste niekoho, keď v podstate momentálne mám respektíve všetko, napísal nám OK, tak Hanna sa neurazil na to, že som ho odmietol, lebo vyzerá byť taký ten typ, čo veľmi rád pomáha všetkým. Čo to tu beha? Oh, no, tak toto berem. Za každú cenu. Čiže toto zjeme. Dáme sem. Lebo akože to len tak sa nenecháva. Sorry, semiačka, budú dal. Tak, ešte ho len spátky chytro toto dám skrapnúť a... Idem domov, už neberiem nič, proste nič. Žiadne vedenie, žiadne boxy, nič. Iba toto, tour on. Neviem, koľko mi toho hodí. Táto sranda, 20, wow. Lepšie ako nič. Dobre. Ak sa vám moje video páčilo, nechajte palec hore, koment a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.